Tak pozvanie som prijala kvôli tomu, že myslím, že takéto pozvanie sa neodmieta. A paradoxne v momente, keď som dostala pozvanie, tak som zháňala aj lístky na show Jana Krausa, ktoré vlastne sa koná aj u nás na Slovensku v divadle L+S. A v ten deň mi dali vedieť, že sú voľné lístky, takže myslím si, že je to veľmi dobrá zhoda náhod. Netuším. Ale tak dúfam, že ako show mám veľmi rada ju sledujem a neviem, uvidím. Dúfam, že budem veľmi pohotová. Určite áno. Tak otázku dám pánovi Krausovi. Sú to také zmiešané pocity, keďže je to všetko live a nič sa nedá napraviť, alebo zostrihať, alebo upraviť. Ale teším sa na to, je to každopádne nová skúsenosť.